To je poprvé, že sa takhle to je pre Wembley štadionom a ideme na hru Anglicko versus Slovensko. Kvôli tomu, že boli listy veľmi lacné, tak ideme do anglickej sekcie, takže sa budeme sebe pretvarovať, že hoci budeme Anglicko. Uvidíme, ale bude super. Thank you.
hrali 2-1, ale Anglik to začal veľmi dobre, ale podľa mňa sme hrali celkom fajn. Uvidíme, ako budeme hrať proti Škótsku. There's a little bird tapping his beak on the pane, trying to fly in through the window, flapping his wings in vain. If only it knew